Ďakujem, zachránil si ma. Za málo. Dali sme to ako dobre zohraná dvojka. Dokonca som bola prekvapená, ako sme sa tý klasák doplňali. Áno, ale... Zorka má pravdu. Prečo s ním chodíš von? Žiadne chodenie sa nekonalo. Jedli sme zmrzliny. No, a kvôli tej zmrzline sa ti mohlo stať niečo zlé. Krišo, ale ja už nemám 15 rokov. Čo si všetci myslíte, ha? Dokedy sa mi budete montovať do života a prikazovať mi, čo mám alebo nemám robiť? No tak predstav si, že by som ja tebe rozkazovala. No keby som začal chodiť s policajtkou... Lenže ja s nikým nechodím, dobre? Tak netreb hlúposti. My s políciou za jedným stolom nesedíme. Nikdy. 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 Iba ak na výsluchu. Chápeš? Že to hovoríš práve ty, čo máš oca policajta. Ešte s ním aj žiješ pod jednou strechou. Dobre, vieš, že to nie je to isté. Dobre. Ale počkaj. Odpovedz mi na niečo. Prečo ste včera ty a Sergej išli za nami? Lebo som mal o teba obavy. Ja sa viem o seba postarať. Ja viem. Ale ja tomu policajtovi... Ja mu prosto neverím, nepáči sa mi. A nepotrebujem, aby nám dýchal na krk. OK. Ale už ma nesleduj. Vieš, aké je to hrozné stále cítiť na chrbte niečí pohľad? Tak mi sľub, že za ním už nepôjdeš a nebudem ťa sledovať. Sľubujem. Neverím ti. Prestaň. Nie, odteraz mi budeš hlásiť každý pohyb. Naozaj každý? Naozaj každý, aj ten najmenší. Môžem vykročiť ľavou nohou a ísť s Lídiou na kávu? S Lídiou si choď kam chceš, tej sa bojím aj ja.